Mini siedmáci, pokračujeme ďalej s látkou a na dnešnej hodine budeme vypracovať Srbsko na ceste k nezávislosti v rokoch 1868 do 1878. Cieľ tejto hodiny bude, aby sme uvideli tie všetky udalosti, ktoré predchodili úplnej nezávislosti Srbska a vytvorenie nezávislého novovekého srbského štátu. 1868. roku, už sme spomínali, bola vražda kniežaťa Michaela a prichádza do panovanie vedľajšej vetvy dynastie Obrenovič. Z ohľadom, že bol Milan Obrenovič príbuzný kniežaťovi Michailovi maloletný, preto bolo formované námestníctvo v rokoch 1868 do 1872. Tí traja námestníci spravovali v mene kniežaťa Milana Obrenoviča štátom a zároveň mali aj úlohu prichystať Milana Obrenoviča za jeho budúce panovnícke povinnosti. Boli to traja námestníci, najvýznamnejší z nich, môžeme tak povedať, bol Jovan Ristić, Milivoje Petrovič Blaznávac a Jovan Gavrilovič. Najväčší úspech týchto troch námestníkov bolo, že 1869. roku doniesli námestnícku ústavu. Historický význam námestníckej ústavy spočíva v tom, že za rozdiel od tej tzv. Tureckej ústavy z roku 1838., ktorá dovoľovala Turkom, aby sa miešali do vnútorných vecí Srbska, táto nová námestnícka ústava to prísne zakazovala, čo môžeme povedať, že väčšia úroveň samostatnosti, autonomii sa dostáva touto námestníckou ústavou. 1872. roku, keď naplnil 18 rokov, Milan Obrenovič začína samostatne panovať. Nadišiel na jeden problém a problém bolo, že 1875. vypuklo jedno povstanie v Hercegovine, takozvaná Nevesinská puška. Prečo Nevesinská puška? Lebo ono vypuklo v Hercegovine v okolí Nevesiňa. Ono sa rozšírilo aj na Bosnu, a najprv to bolo len agrárne sedliacké povstanie, kde sedliaci žiadali od Osmanskej ríši, aby im zmenšila tie feudálne dane. Medzitým to povstanie sa prešírilo a cieľ bol aj nasledovný, aby sa povstalci Hercegovine zjednotili s Čiernou horou a povstalci Bosne so Srbskom. Samozrejme, v úzadí toho povstania bolo aj kniežatstvo Srbsko, aj kniežatstvo Čierna hora, ktorí povstalcov pomáhali a častokrát aj dobrovoľníci odchádzali bojovať a spolupracovať s povstalci. A vieme, že aj zo Srbska veľký počet dobrovoľníkov sa zúčastnil a jeden z nich bol veľmi významný, a to bude budúci srbský kráľ od 1903. roku, kráľ Petar I. Karađorđević, ktorý bojoval v Bosne pod menom Petar Mrkonjić. Tedy sa aj tá východná otázka zvýraznila a východná otázka, už sme spomínali, je otázka dedičstva osmanských území, ktoré Osmani držali v Európe, lebo sa vedelo, že Osmanská ríša slabne, že je pri konci, že je pri zániku a otázka východná mala riešiť, komu všetky tie oblasti, čo držali Turci Osmani,
maju patriť, keď Osmanská ríša zanikne. Pod vplyvom povstaní Bosne a Hercegovine srbská verejnosť robila nátlak na Milana Obrenovića, aby vyhlásil vojnu Osmanskej ríši, a 1876. v júne sa Milan Obrenović rozhodol, aby predsa vyhlásil tú vojnu, ale vedel, že predsa ešte Srbsko nie dobre prichystané pre zúčtovanie s Osmanskou ríšou. Preto v tej prvej srbsko-tureckej vojni Srbi dožili porážku posle bitky pri Djunise, a ďakujúc veľmocám predsa Srbsko nestratilo územia. Obrat v týchto takozvaných, môžeme povedať, aj oslobodzovacích vojnov srbsko-tureckých bol v apríli 1877, keď sa do východnej otázky zamiešala veľmoc, a to je Rusko. Rusi vyhlásili vojnu Turecku, a tentokrát nátlak na Milana Obrenovića robil ruský cisár a Rusko, aby vstúpil do vojny. V decembri 1877 je začiatok druhej srbsko-tureckej vojny, ktorá za rozdiel od prvej mala oveľa väčšie úspechy, čiže bola úspešná, Srbi oslobodili veľké oblasti na juhu, a táto vojna sa zakončila najprv prímierím a potom aj uzavieraním San-Stefanského miera medzi Ruskom a Tureckom. Medzitým, San-Stefanským mierom od 3. marca 1878 roku všetky tie oblasti, čo Srbi oslobodili počas tejto druhej vojny, Rusi dali na spravovanie takozvanému Veľkému Bulharsku. Prečo? Pretože cez takozvané Veľké Bulharsko, ktoré bolo utvorené San-Stefanským mierom, Rusi a ruský cár by mal, znamená, najväčší vplyv na Balkáne, a preto Srbi boli rozčarovaní San-Stefanským mierom, bez ohľadu, že Srbsku bola aj určená samostatnosť. Našťastie, Srbska v tom období ani druhé veľmoci sa nezhodovali so San-Stefanským mierom a s utvorením Veľkého Bulharska, ktoré Rusku malo slúžiť ako predĺžená ruka ruského cisára na Balkáne, aby malo najväčší vplyv. A skrze tých druhých veľmocí, ktorí sa nezhodovali so San-Stefanským mierom, predsa muselo byť nové medzinárodné zasadnutie zvolané, a to bol známy v dejinách Berlínsky kongres. Od 13. júna do 13. júla 1878 roku v Berlíne bol kongres, kde sa, znamená, určovali nové hranice, a kde San-Stefanský mier bol korigovaný. Takže z Veľkého Bulharska boli utvorené dva štátne útvary, Východná Rumélia a Bulharské kniežatstvo. Východná Rumélia mala protektorát Osmanskej ríši. Ale pre nacionálne dejiny Srbska Berlínsky kongres mal nasledovný význam. Pod 1. Srbsko získava nezávislosť, a pod 2. Srbsko sa územne rozširuje na 4 oblasti. Tie oblasti sa Nížská oblasť, Vranská, Pirotská a Toplická oblasť. Znamená samostatnosť, nezávislosť a územné rozšírenie Srbska na Berlínskom kongresu. Na Berlínskom kongresu zastupiteľ Srbska bol
Známy námestník, diplomata, jeden z najväčších diplomatov 19. storočí v Srbsku, Jovan Ristić. Pred, ako čo odišiel na Berlínsky kongres, odišiel aj svojmu profesorovi, známemu historikovi Leopoldovi von Rankeovi, kde mu Leopold von Ranke, znamená, dal rady, ako má rokovať s veľmocami, aby čím viac Srbsko dostalo na Berlínskom kongrese. Z jednej strane je to veľký diplomatický úspech Srbska v 19. storočí, ale máme aj druhú stranu, že riešenie Bosny a Hercegoviny nebolo baš také, ako čo Srbi si žiadali. V tom období Bosne a Hercegovine Srbi žili, čiže srbské obyvateľstvo bolo najpočetnejšie. A Berlínsky kongres určil za Bosnu a Hercegovinu nasledovné. Ona aj naďalej zostala pod správou Osmanskej ríši, ale Rakúsko-Uhorsko dostalo dovolenie, aby ju vojensky okupírali s cieľom pod výhovorkou, aby všetky tie povstanie, ktoré boli časté, najmä v Hercegovine, aby držali poriadku túto oblasť. Znamená, cieľ Rakúska-Uhorska nebolo len vojensky okupírať Bosnu a Hercegovinu, ktorá aj naďalej bola pod Osmanskou ríšou, ale cieľ bol nasledovný, a to je ich politika, ktorá sa v tom období zjavuje, a to je nemecký výraz Drang nach Osten, čiže prenikanie na východ. Lebo vieme, že od doby kolonializma Rakúsko-Uhorsko, ktoré je utvorené 1867, Nemecko, ktoré je zjednotenie 1871, mali programový cieľ zahraničnej politiky Drang nach Osten, čiže prenikanie na východ, šíriť svoje cárstvo, svoje impéria na východ cez Balkán, znamená, a preto Rakúsko-Uhorsko vojensky okupírali Bosnu a Hercegovinu, aby ju potom na začiatku 20. storočia aj anektovali, čiže pripojili, o čom budeme hovoriť v 8. ročníku. Znamená, Berlínsky kongres doniesol, ak si zopakujeme, nezávislosť Srbska, územné rozšírenie, Bosna a Hercegovina predsa bola stratená pre Srbsko, a okrem Srbska na Berlínskom kongresu nezávislosť získali aj balkánske krajiny, Rumunsko a Čierna Hora. Z krátkosti by to bolo všetko, čo sa týka tej ceste k nezávislosti Srbska. A teraz by som vás poprosil, aby ste si pozreli tieto videozápisy, a po tých videozápisách vám dám aj domácu úlohu. Thank you.
Verím, že tieto videozápisy vám pomohnú pri zdolávaní látky a za domácu úlohu z učebnici na strane 155 máte prvé 4 otázky a úlohy, ktoré by som vás poprosil, aby ste vypracovali a poslali svojim učiteľom. Znamená len prvé 4 a jest ich len 4. Touto príležitosťou vás pozdravujem, majte sa dobre, buďte pozdravení a dovidenia.